Mnohí z vás chcete predať vašu nehnuteľnosť, samozrejme za čo najlepšiu cenu. Alebo zase mnohí z vás chcete kúpiť nehnuteľnosť. Naša realitná kancelária ponúka tie najlepšie možné služby v oblasti realit. Ak chcete predať nehnuteľnosť, nehnuteľnosti sa najlepšie predajú, keď máte profesionálnu techniku a viete naozaj urobiť profesionálne fotky. To všetko my vieme zabezpečiť a urobíme fotky, ktoré predávajú. Takisto, ak hľadáte nehnuteľnosť, potrebujete realitného makléra, ktorý sa naozaj o vás bude starať a bude robiť všetko preto, aby vám tú vašu vysielnú nehnuteľnosť našiel. Ak som vás zaujal, neváhajte ma kontaktovať na dole uvedenom čísle, prípadne mi napíšte e-mail a dohodnite si so mnou stretnutie ešte dneska.